Cestou, jak sa to dováža v kamionoch, tak to dozrieva. Dozrieva to, on sa to zapleňuje. Používa sa ten banánový plyn. Toto sú rajčiny, ktoré sme teraz nazbierali a takéto idú na trh. To sú rajčiny v plnej zrelosti. To je ten rozdiel. Dokonca by sme mohli o niekoľko desiatok tón vyprodukovať viacej. Ale povedali sme, že nebudeme to robiť. Myslíte, že slovenský spotrebiteľ už pozerá aj na kvalitu alebo iba na cenu? Určite pozerá na kvalitu. Určite pozerá na kvalitu. Možno som počul také úvahy, že však tá paradajka stojí kilo v zimnej produkcii stojí 8 eur, však to je strašne, že za to mám hovädzie mäso. A kto chce, si kúpi hovädzie mäso alebo zubáča. Ja si kúpim paradajku práve aj za tých 8 eur, pretože viem, že paradajka je dobrá, je kvalitná. Môžem hovoriť, teraz sa nahrávam. Beráme rajčiny v plnej zrelosti. To znamená, že celý trapec sú rajčiny dozreté. Naša filozofia spočíva v tom, že potrebujeme, aby rajčiny boli prvocennej kvality, aby boli dozreté, aby sa nestalo to, že dozrievajú niekde cestou, alebo niektorí dodávateľia, najmä z Maroka, rajčiny sa dovážajú tým, že oni sa zberajú ešte zelené. Cestou potom dozrievajú, zaplynujú sa v kamionoch, takzvaný banánový plyn. Je to zmes rôznych plynov, ktoré spôsobujú to, že tá rastlina červenie. Ale rastlina je známa tým, že ona má, a my čo nepožadujeme? Nepožadujeme, aby mala obsah vitamínov, obsah lykopénu, to sú tie červené farbivá, aby mala chuťové vlastnosti, senzorické vlastnosti. A toto nepožadujeme. A toto nemôže mať rajčina, ktorá dozrie cestou. To musí mať rajčina, ktorá je dopestovaná priamo na korení. Solanín to je alkaloid, ktorý je v zelených plodoch, je jedovatý, ten nás nezaujíma, ale on postupne dozrievaním sa úplne stráca, ale obsahuje lykopén, lykoperzicum. A ten lykopén je to vynikajúci antioxidant rastlinného pôvodu, ktoré rajčina obsahuje skutočne veľa a on má ohromné protirakovinné účinky, má pôsobiť proti rakovine prostate, prstníka, rakovine kože, plúc a tak ďalej, čiže to je skutočne akože vynikajúce. A toto zase je to červené farbivo, ktoré je obsahnuté v šupke rajčiny a pokiaľ tá rajčina nie je dozretá, tak to lykopénu má podstatne menej. Tak lykopén sa ešte varom alebo tepelnou úpravou sa znásobuje. To znamená, že dokonca z niekoľko 10-násobuje. Rajčina obsahuje určité množstvo lykopénu a keď prebehne nejakou teplnou úpravou, povedzme na panvici alebo aj s ohrievaním alebo pečením, varením, tak tá rajčinka toho lykopénu obsahuje podstatne viac. Toto je kokosový substrát, to je substrát kokosovej kôry, v ktorom má rastlina, ktorá je zakorenená, má tam koreňovú sústavu zapustenú a každá rastlina dostáva výživu cez kapiláry. Toto je ten kapilárny systém a cez kapiláru každá rastlina dostáva potrebné živiny a zároveň aj vodu. Dostáva presne toľko, koľko potrebuje. Podľa tých svetielnych kľúčov tam máme nastavené podľa radiácie, podľa wattov, že koľko vody dávame. Takže túto dažďovú vodu potom sa zmiešame s vodou zo studne, aby sme dosiahli optimálne pH, odvoláte sa o živiny a zase sa naspäť vracia do skleníka. Tento obeh vody z skleníku je bez toho, že by sme vodu niekde vypúšťali. To znamená, že voda, ktorú rastlinka nevyčerpá, nemine, preteká cez rínu späť do systému, vracia sa naspäť do nádrže, znova sa obohacuje o tie prvky, mimo ktoré chýbajú a zase sa vracia naspäť. Čiže tá voda má svoj kolobeh. Svetlo, teplo vieme zabezpečiť takisto, lebo máme kogeneračnú jednotku, kde si vyrábame elektrickú energiu sami.
a taký výsledný produkt pri tej výrobe elektrickej energie je teplo. Tam sú uvoľnenie, ktoré používame cez výmeny na vykurovanie celého skleníka. To sú spodné vykurovanie a potom ešte vegetačné vykurovanie. Tá výživa je riadená cez počítač, dostávajú toľko živín, koľko potrebujú, presne dusík, fosfor, draslík a všetky ostatné mikroelementy, ktoré rastlina potrebuje. Je to vyvážený systém, tak dá sa povedať, že aj tá kvalita tej paradajky je ozaj vynikajúca. Keď ešte je tá koreňová sústava zabezpečená, ako som povedal, na princípe tej symbiózy s užitočnými mikroorganizmami, s baktériami a s hubami, ktoré priaznivo ovplyvňujú celú tú koreňovú sústavu, koreňový systém, že dokážu odovzdávať ešte tie základné prvky viacej vo väčšej forme, ten dusík, fosfor, draslík a ostatné prvky, zároveň vytvárajú také ochranné fluidum, takže tá koreňová sústava je perfektne vytvorená. Paradajky nie sú označené ako bio, pretože nie sú pestované na pôde. Obyčajne len rastliny, ktoré sú pestované na pôde, majú označenie bio. My pestujeme na hydropóniách, na kokosových substrátoch s presným dávkovaním živín. Paradajky, ktoré sú aj v poľných podmienkach pestované, nie vždy sa dodrží ten optimálny spôsob aj hnojenia, aj výživy, keďže tuto je to kontrolované počítačom. O všetkých paradajkách máme presné informácie, robíme si rozbory, robíme si laboratórne rozbory, vieme obsah prípadných nejakých látok, ktoré sú požadované, ktoré sú menej požadované, vieme si to zakombinovať, vieme si to presne stanoviť. Šmeliakov sa nemusíte báť, ani nemusíte odháňať, oni vás nepoštípu. Šmeliaky poštípu, pokiaľ ho pritlačíte, alebo že by ste ho naháňali a tak vtedy poštípe. Ale šmeliak on si tú svoju úlohu, na čo tu je, tak plní prvotriedne. On opeluje, chodí z kvetu na kvetok a poctivo opeluje každú rastlinku, ale nie chaoticky, nejak včely sa skôr splašia do štípu, ale šmeliak nie, šmeliak nepoštípe. V každom úle je jedna kráľovná a asi 140 šmeliakov, ktoré majú presne rozdelené svoje funkcie. Sú tam šmeliaci, ktorí ráno vybehnú na prieskum, donesú signál do úla, že čo sa majú robiť. Vyháňajú ľudí, vyháňajú ďalších šmeliakov, vyháňajú pracovať. Sú tam trúbači takzvaní, ktorí trúbia na poplach. Sú tam strážcovia, ktorí strážia kráľovnú. To majú tá hierarchia je tam presne stanovená. My sme známi tým, že používame systém užitočného hmyzu, alebo užitočných baktérií, alebo užitočných húb, ktorí sú tzv. Predátori a likvidujú tento škodlivý hmyz. Neprejedol ste sa ešte tých paradajok? Ja som sa neprejedol, ja si vždycky rád paradajku odegustujem, keď je krásna, kvalitná otrnecia, lebo ja to aj musím, vyplýva to aj z tej mojej úlohy, ktorá je strážiť toto, aby to bolo dobré, aby to bolo kvalitné, aby na trh sa dostali kvalitné paradajky, tak vždycky si ju rád otestujem. No, rada pre spotrebiteľa jednoznačne treba kúpať slovenské paradajky. Ja si myslím, že treba kúpať slovenské paradajky, pretože tá cesta k spotrebiteľu je najkratšia. Naša paradajka je veľmi blízko k spotrebiteľovi, dá sa povedať, že on sa oberie a prakticky na druhý deň ide už na pulty, alebo na tretí deň je už na pultoch, čiže je čerstvá, je čerstvo obratá, preto si môžeme dovoliť ich oberať v plnej zrelosti a vieme, že zákazník si kúpi paradajku s tými vlastnosťami, ktoré od nej požadujú. V zahraničí je veľa skleníkov, ktoré potrebujú upratať svoj tovar, potrebujú vyviesť tovar do zahraničia, potrebujú s tým zobchodovať nejakým spôsobom. Možno trh je tam už nasýtený, potrebujú sa dostať preč, koľko si dávajú dumpingové ceny, podliezajú ceny. Ale podstata je tá, že vždy sa vrátime k tomu, že tie paradajky sú oberané, presne ako ste spomínali, nedozreté. A ten banánový plyn, to je zmes etylénu a dusíka. A ten banánový plyn vlastne spôsobí to, že pokiaľ sa tie rajčiny zaplyňujú, tak ona tá rajčina dozrie. Zásada hlavne je to, že potrebujeme dať rajčine to, čo potrebuje. Ak jej dáme kvalitné živiny, to, čo potrebuje, ak sa postaráme, aby mali kvalitne rozvinutý korenový systém, aby boli dostatočne pevné stonky, na ktorom rastie úroda, dobré kvetenstvo, aby bola dobre opelená a dobrá mikroklíma v tom skleníku vytvorená, samozrejme zabezpečujeme ešte to, aby bolo tam čo najmenej chorôb a škodcov, tak vtedy je tá paradajka skutočne kvalitná.